Zdravím vás pri ďalšom videu. A v dnešnom videu, alebo teda rozhodol som sa spraviť sériu videí, ako sa starám o lúku. Chcel som to robiť už pri prvom kosení, ale bohužiaľ nemal som čas. Takže som sa dostal až pri druhom kosení k tomu. Teraz si idem spraviť úpravu pred kosením. Nazvime to, že to idem šmikovať. Ako môžete vidieť, zapájal som práve šmík. Mám to v podstate 1,80 m dlhý jakel, hrubý, ktorý mi slúži teda na rozhrňanie krtincov a mravenísk. Tým vlastne, že si to prerovnám, tie krtince a mraveníska, tak sa mi stáva, že pôjdem lištovou kosačkou presne do mraveniska. Už sa potom ťažko kosí. Ten strih tej trávy je nekvalitný, roztrapatený a tým pádom vlastne prichádzam aj o tú kvalitu sena čiastočne. Takže robím to aj kvôli tomu. Ďalšia veľká výhoda toho šmikovania je, že veľmi jemne, ale teda narušíme ten povrch tým rozhrňaním, prípadne troška aj korienky, hlavne tie, čo sú hneď pri povrchu, čo by nám už pri kosení nám to teda neovplyvní nič, ale do budúcna by nám to malo ovplyvniť hustotu porastu. Čiže by mala byť tá tráva hustejšia, čo môžem poradiť, respektíve teda potvrdiť. Ja to robím vždycky aj na jar. A prvú kozbu to väčšinou mám husté ako anglický trávnik. A kedy to robiť? Samozrejme, aby sme si to nezničili, tak ja osobne to robím zhruba 2 týždne pred kosením. Keďže tú lúku v podstate celú poválam, tak aby sa nám stihla narovnať do toho kosenia. Nej to zvyčajne trvá 3 až 4 dní, ale dajme tomu, keď bude nejaké extrémne sucho, tak je to môže trvať aj oveľa viac. A 2 týždne pred kosením znamená, že výška porastu je tak zhruba v úrovni kolien, väčšina výšky porastu. Už keď je to viac, napríklad taký pír, ktorý tam mám a robí mi možno 20% z celkového objemu tej lúky, tak pokiaľ je vyšší minimálne do polky stehien, tak on už si zvykne poliehať a ten, keď takto pošmikujeme, tak už sa nám nenarovná. Nikdy to nerobím skorej ako týždeň pred kosením. No a ja sa trošku ospravedlňujem za tú kameru, bohužiaľ mal som ju vybitú a kábel mi nedočiahol tak, ako by som si ideálne predstavoval. Takže preto to vyzerá tak, ako to vyzerá, ale pre predstavu, aspoň aby ste videli, ako to funguje. Mám v pláne samozrejme si tam spraviť aj tú jesenú to jesenné šmikovanie a jesenú údržbu. Ale my sa teda vidíme pri kosení a uvidíte vlastne v akcii kosačku Hecht, keďže Axat ešte stále nemá svoju lištovú kosačku v predaji. Snáď sa vám video páčilo, lajkujte, komentujte. Vidíme sa pri ďalšom videu.